Nie je to ten človek? No možno aj, skúsme sa ho spýtať. Pozdravujem vás, drahý pocestujúci. Mňa hľadáte? Áno, teba hľadáme. Máš nám pripraviť miestnosť, kde máme zviesť veľkoročného baránka. Poďte teda so mnou. Ukážem vám miestnosť, kde je pre vás pripravená večera. Nasledujte ma a pozrite aj svojich bratov. Poďte. Poďte za nami. Požiali veselosť. Ja som vo vás a Boh Otec je vo mne. Teraz sa idem pomodliť Bohu, aby nás všetkých spojil v jednom. Poďte, je čas ísť. Poviem vám,
tejto noci ma všetci opustíte. Tak je to v proroctve. Pastiera Božieho služobníka zabijú a čriedy jeho stád sa rozprchnú po svete. A teraz nastáva tá hodina. Pane, keď ťa všetci opustia, ale ja ťa neopustím. A nikto z nás predsa. A prečo by sme to robili? Vieš, čo ti poviem, Peter? Tejto noci skôr ako kohút dvakrát za kikiríka ma tri razy zaprieš. Nie, Pane, radšej s tebou umriem, ale nikdy ťa nezaprieš, Pane. Zostaňte tu a ty, Peter, Jakub a Jan, pôjdete so mnou. Šimon, áno, Pane, nedokážeš ma postražiť ani hodinu. Ja viem, tvoj duch by chcel, ale telo je slabé. Tvoja vôľa, Otče, bude splnená. Pozrite, prichádzajú moji zradcovi. Ján, nie je to Judáš. Neviem, ale nejakí rímski vojaci tam... Je to Judáš. Je tam aj Judáš. A čo chce? A počúvaj, človek, ktorého ja pomôcam, je Ježiš. Zajdite. Pozdravujem ťa, učiteľ. Judáš, priateľ Boží, na čo si prišiel? Aby si mozgom zradil syna človeka. A vy? Koho hľadať? Ježiša Nazareckého. Ja som. Pýtam sa, koho hľadať? Ježiša Nazareckého. Pravím vám, ja som... Stoj, vojak! Hej, zadrž, Peter. Odložte meče do pošiev. Kto mečom bojuje, mečom aj zhynie. Buď, no. Zajdime ho, poďme, viaž ho. Čo to robíte, veď? Ja nie som zločinec. Prečo neprídete do chrámu? Každý deň ma tam nájdete učiť. Alebo toto je pre vás tá pravá hodina. Keď je všetko ponorené do tmy. Poďme, Hita. Čo s ním robíte? Kam s ním idete? Ticho, ideme do Kajdašu pása. Do Kajdašu? Prisahám, že som toho človeka nikdy nevidel.
Ježiš mal pravdu. Skôr než kohu dvakrát zakikiríkal, ja som ho trikrát zradil. Ja som zradil nevinnú krv. Šimon, to si neber tak. Poď medzi nás.
umývam si ruky. A odteraz sami nesiete zodpovednosť za to, čo sa stane s Ježišom Nazareckým. Tak si ho teda vezmite a sami si ho ukrižujte. Tak idete na kríž, nie? Ukrižujte sa bez hodnika. A kríž si odnesieš na Golgotu. Hodnaj ho ten kríž, ale ho nepovedzieme my. Však teraz sa ukáže, ako ho poniesie. Reči mal silné. Yeah.
Tak teda sa splnilo písmo. Medzi zločincom ma pripočítali. Ak si mešťaš, dvakrát sa aj máš. Ani ty sa nebojíš Boha. Hoci si tak isto odsúdený. Myslíte spravodlivo, lebo dostávame, čo sme si vlastnými skutkami zaslúžili. Ale tento človek neurobil nič zlého. Ježišu, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Veru, hovorím ti, ešte dnes budeš so mnou v raji. Žena, hľa, tvoj syn. Hľa, tvoja matka.
lásku v srdci máš. Iba Ty, Bože, nikto iný, i v zlobe verný ostal si nám. Iba Ty, Bože, nikto iný, v radosti sklon sa ku zemi. Iba Ty, Bože, nikto iný, si zdrojom všetkých milostí. Iba Ty, Bože, zmývaš viny, čo v našich srdciach zanechal čas. Teba raní hriechov krivý a predsa zbež nás k výšinám. Vám prajeme.